Dobrý deň. V tomto videonávode si ukážeme jednoduché spárovanie dvernej a vnútornej jednotky videovrátnika pomocou jej lokálneho rozhrania. Po zadaní administrátorského hesla a vybrania jazyku systému potrebujeme nastaviť TCP/IP alebo aj inak IP adresu zariadenia. V našom prípade máme v sieti DHCP server, respektíve router, takže klikneme na túto možnosť. Pozor na to, že DHCP nie je možné zapnúť natrvalo, ale slúži iba na jednorázové pridelenia adries. Ak v sieti nemáme DHCP server, je možné adresy zadať aj manuálne. V sekcii informácie o zariadení vieme vybrať, či bude jednotka hlavná alebo podružná. Tým vieme docieliť zvonenie viacerých vnútorných jednotiek naraz. Na presné nastavenie sa pozrieme v ďalšom videu. Zmenou čísla miestnosti meníme, ktoré tlačidlo dvernej jednotky zvoní na príslušnú vnútornú jednotku. Rozšírené nastavenia nedoporučujeme meniť, ak v systéme nemáme master stanicu. Poslednou vecou v tomto kroku je nastavenie správnej časovej zóny, prípadne času. Na nastavenie NTP servera alebo na posun medzi letným a zimným časom sa takisto pozrieme v ďalšom samostatnom videu. Ak to naša situácia vyžaduje, tak vybrané zariadenia je možné pripojiť k Wi-Fi. Wi-Fi môžeme využiť od komunikácie s inými zariadeniami v systéme až po routovanie hovorov do mobilnej aplikácie. Vyberieme, s ktorými dvernými jednotkami chceme vnútornú jednotku spárovať a klikneme na pokračovať. V tomto kroku by sme vedeli pridať podružné vnútorné stanice. Posledným krokom je povolenie služby HIC Connect pre zvonenie do mobilnej aplikácie. Službu je potrebné povoliť a zadať overovací kód. Ak chceme využívať zariadenie aj v mobilnej aplikácii, tak v momente, že nám vnútorná jednotka zobrazí úspešné spojenie s HIC Connect serverom, tak nám stačí naskenovať QR kód a zadať overovací kód.